Dobré ránko vám prajem. Včera som nestihol, takže otvárame dneska 2 okienka na mojich kalendároch. OK, dáme si energiu na ráno, dlhý deň pred nami. Takže 10, myslím. Áno, naposledy bola 9, čiže 2 okienka. 10, tu je hore. Som zvedavý, čo tam zase toto. Hej, ľudia, vážne. Si zoberiem sebou do práce. Takže toto tu na... OK. 11 teraz. Kde je? Tu na v strede. Čo tam bude? Teraz červená gulička. No paráda. Táto. OK. Tak, ideme na ten druhý kalendár. Stoj. Tak. 10, kde je? Dole. Čo to je? OK, jej. Taká malá fajná čokoládka. To bude dobrá asi. Dúfam. A 11 je hneď vedľa, hore. OK, tieto milujem. Tieto sú naj. Takže klasické Lindor mliečna čokoláda. Toto si vychutnám. Tak, prajem vám pevné nervy. A nech vám pracovný deň vybehne čo najrýchlejšie, OK? Tak. Čaute. Uvidíme sa skoro.